Krásny večer vám prajem. Počkajte, si nastavím lepšie telefón. Ahojte, volám sa Katarína Amita Holubová a učím tvorivé ženy na celom svete košičky z pedigu. A vy práve pozdravte toto kratulinké, živé video. Páni Mária, vy ste dali do skupiny otázku, prečo vám farbí farebný pedík, ten váš prírodný, teda aspoň som to tak pochopila. V podstate je to preto, lebo ten pedik je, neviem ako farbený, on je farbený chemicky a ja ho taký kupujem a taký ho aj predávam. Keď robím ja moje kurzy, tak dievčata v podstate milujú môj pedik, ktorý ja farbím, pretože ten Nefarby ruky. Ten je ozaj kvalitný a je to klasický 225-kový pedik nafarbený do rôznych farieb a tie nosím na kurz, lebo inak by sme mali zelené, fialové, zindigové, kamilkové ruky. Ako by som vám mohla pomôcť a poradiť? Takže, alebo nielen vám, ale aj vám ostatným, ktorí pletiete košičky z pedigu a radi by ste vedeli na toto odpoveď. Takže, čo robím ja? aby mi farebný pedík, ktorý je vlastne kupovaný, teda ja ho moc nepoužívam, ja si farbím svoje a používam svoje, pretože sú aj pevnejšie a tá 225 klasická, keď ju nafarbím, tak sa s ňou dobre pletia aj rovnaká s tou 225 prírodnou, keď to kombinujem. Ale ak máte kúpený ten, ktorý keď namočíte do vody a je už taký oveľa mekší ako ten 225-kový, tak vám stačí urobiť len to, že ho namočíte, vyťahnete a neháte ho odtecť. Ja ho, ja ho rozbalím, natiahnem ho, prevesím ho cez niečo, nech stečie. A on, on do seba tú vodu absorbuje a on není úplne mokrý, netečie z neho tá voda, je vlhký a dá sa s ním, dá sa s ním pliesť. Takže radšej, radšej trošička skôr namočiť. Ak ešte môžem poradiť, ešte môžete zobrať servitku klasickú a e, potiahnete si ten cestu servitku. Preto hovorím servitku a nie uterák, lebo ono to farbí a keby ste to potiahli cesto, tak by ste mali v tom uteráku e, tú farbu, ktorú by ste tak sušili. Takže klasický pedixy si buď na farbite. Alebo ak používate ten farbený kupovaný, taký ako tie ozaj ekrazitové silné farby, tak, tak v podstate ho nechať preschnutý a až potom s ním pliesť. Pretože skôr, skôr keď ho mokrý budete, že vytiahnete von a len tak otrasete a budete ho vpletať do košika, tak áno, ten prírodný, on vyťahne z neho tú farbu, tú vodu mokrú, farebnú a teda žiaľ sa to na farby od toho. Takže, takže keď to môžem zrekapitulovať, zopakovať, pre vás všetkých, čo ste sa teraz pripojili, som Katarina, mi tá Holubová a učím tvorivé ženy na celom svete Plieskošiky z Pedigu, v pohodlí vášho domova. A čo sa farebného pedigu týka, radšej s ním plete troška, nech je prisušenejší, nech nie je úplne mokrý, nech z neho nekvapka a netečie. Utrite si ho do servitky. Ak máte starý úterak, tak aj do neho teda v podstate. Alebo keď ho vyberete z tej vody, otrasete, tak ho troška tak vymágajte do úteraka alebo do tej servitky. Ja používam ikácké, tie sú hrubé, lebo tie klasické z obchodu by sa rozpadli. Takže to je moja rada pre vás všetkých, ktorí chcete pliesť z farebného pedigu a kombinovať ho s prírodným. Pleďte a kombinujte a robte to tak, že ho majte jemne namočený, jemne prisušený a potom až vpletaný do košiku a robte s ním tie kombinácie. Pretože keď z farebného pedigu vám bude tiecť voda, tak vám bude aj vtekať do toho prírodného. Takže toto by bolo na dnešný večer odo mňa všetko. Ak ešte nemáte odbery mojho YouTube kanálu, tak pleteme košiky z pedigu s Katarínou Holubovou. Na YouTube si nájdete tam... Len v útorkových videách tam máte 71 alebo 72, neviem, videí. Moja stránka je www.katarinaholub.sk V tomto čase a v tejto chvíli ešte prebieha, prebieha predpredaj na živý kurz do Modry, Modra Harmonia, ktorý bude začiatkom apríla. V tejto chvíli zo šiestich kurzov sú predané štyri, ešte dve miesta sú voľné uvidím potom ešte ako sa to zaplní ešte máte čas nejaký ten týždeň sa rozhodovať na tento kurz predpredaj potom, potom idú ceny hore a uvidím potom ešte ako to bude s množstvom pretože potrebujem vás mať v pároch pretože izby sú dvojpostelové takže buď 2, 4 alebo 6 uvidíme ako to bude vy, ktoré ste si už objednali na vás sa teším, je to úžasné a na stránke www.katarinaholub.sk ešte nájdete aj ďalšie termíny na ďalšie kurzy, kde v maji bude piknikový, v auguste gondola a v oktobri, oktobri, bude kabelka, tá istá, ktorá bola v oktobri 19. No a vy, ktorí pletete košičky z pedigu, a neviete ešte, kde by ste začali alebo kde by ste kúpili, tak na mojej stránke www.katarinaholub.sk máte pedigové desatoro, je to zdarma a tam dostávate komplet základnej informácie o pletení z pedigu a o všetkom tom, čo sa na kurze ani nedá dozvedieť a keby ste to tam aj počuli, tak to nepochopíte, pretože je tam toho na začiatok veľa. A aj tá hantýrka je taká iná a nová, ale vďaka pedigovému desatoru to pochopíte a veľmi ľahko do toho tak prirodzene vklznete. A môj e-shop je www.rybiška.sk. Dám to aj potom túto dole do popisu alebo zmením tento príspevok a dám to hore na seba. Dám vám tam link na moju stránku, na e-shop, na YouTube a na, tieto, na, na to vypletané dno na kurz. Takže prajem vám ešte raz krásny večer a doplatenia.